Takže dneska sme v Šuranoch a ideme jazdiť. Skatepark, Molitan, všetko. Som tu s chalanmi a však uvidíte. Takže na rozdiel z prvej triedy ideme že trojku do Molitanu, lebo môže. Takže máme tu teraz kolotočara, ide skúsiť backflip. Ale! Zahodil bicykel, ale konečne dobrý pokus. Konečne to trhol. Je to kripel, ale však čo, už nevadí. Čo pôjdem? Počkaj, rozmýšľam, čo poviem. Poviem, že backflip. Backflip, áno. Peťo vám ukáže, ako sa... Najmä backflip. Takže poviem ešte jeden backflip, lebo toto bolo, že som trhol. Potom sa vyrovnal, lebo som vedel, že budem nové 4 backflipy. Ale nevadí. To je ma ja. Ale nechci sa mi to robiť, nemám to rád. Ale ide si vyrovnať konečne nové krásne beko a ne toto moje ukrcané veci. Poviem ešte jedno beko, lebo ja to neviem, že nedorotovať, lebo rezi. A na rezi, keď to robím, tak rezi je rezi a toto je Molitan a Molitan není dobrý. Takže ideme niečo ďalej, lebo backflip neidem. Idem, neviem. Jak sa rozbehnem, také idem. To je debil. Daj trik nejaký. Trik? No. To je 360 x-up, ktorý neviem. Takže poviem 360 x-up, kondor, niečo, neviem. Mr. Kolotočar to má byť že vraj backflip. Že vraj backflip, no poď ty backflip! Poď backflip, robí to tak 40. šurany už a stále to nevie. Tak to bol, že kondor mám viacej nové naklonený na zadné koleso, ale... Dobrý pokus. Možno si, že umrel. Ale nevadí, o živote dbaj. Zastaviť to backflipy, to skúšam. Poviem trojka drop, z hentania sem dole. Dobre? Ne. Čo tu je? To je debil. Poviem, že si čakal. To pôjde kam. Aký je teplý. Poďme na rezi, teraz. Kámo, robil som 3-6 zigzag, ide to, ale ešte tam mám pár pokusov. A o tom možno to poviem na rezi, ešte uvidím. Malú lineu, tuto niečo, nejaké triky a tak. Takže sme na rezi a idem niečo skúsiť, niečo, neviem, trojku asi. Ako komentuješ downhillové preteky? Ja neviem, toto je inde. Celé šurany, ale ste na tie báro, ale... Olejky vám stojí! Najviac skejčil, nevadí. Debil, to nevadí.
v živote skúsiť 360 na drevenom fanboxe veľkom. Není mi to príjemné, lebo to je drevo a šmíka sa to, takže poď tam. Tu sme sa rozhodli, že ideme 3-6 train skúsiť cez ten fanbox a dopadlo to dosť dobre. Tu sme išli backflip train 4 a každým backflipom sa to znižovalo a znižovalo. Až bol tak nízko, že fú, dovidenia. Tu sme zazišli čo najviac 360 za sebou. Oliver, daj nám niečo! Daj niečo pre kameru! Daj niečo pre kameru! Poď! Niečo pre video, poď! Oliver! 360-ka! Poď, poď, poď! Wow, ďalšia 360-ka! To... First try, buis, kolino. Ja sa ideš prezviedať, ne? Idem ten fanbox dať teraz 360. Dobre. Aj som unavený, ale nevadí. Dobre. Poď, pošli to tam. Idem. Tu je vlak s Daximkom a jak vždycky som zabudol dotočiť koniec videa, tak toto je koniec. Vidíme sa u ďalšieho videa, čau.